Ketten a hányba zsihori, ketten a hányba zsihori, ketten a hányba zsihori, ketten a hányba zsihori, ketten a hányba zsihori. Záhortyés! Ten se ti teší, keď sa Duch Svätý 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 teší, smej sa tiež. Keď sa Duch Svätý hýbe, keď sa Duch Svätý hýbe, o, keď sa Duch Svätý hýbe, keď sa Duch Svätý hýbe, keď sa Duch Svätý hýbe, hýb sa tiež. Keď sa Duch Svätý hýbe, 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 hýb sa tiež. Svätý teší, tež sa je. Keď sa Duch Svätý teší, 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 smej sa tiež. Keď ten oheň Boží horí, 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 zahotieš. Keď ta rieka začne prúdiť, keď rieka začne prúdiť, keď rieka začne prúdiť, keď rieka začne prúdiť, keď rieka začne prúdiť, prúd s ňou tiež. Keď sa Duch Svätý hýbe, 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 keď sa Duch Svätý hýbe. Priateľa som našiel, v mojom srdci domov má. Boh prebýva vo mne, ja s ním nikdy nebudem sám. A viem, že moje zajtrajšky sú lepšie, než dúfam. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lásku má. Môj Boh tu pre mňa je, on nikdy nesklame. Milosť má. Volá ma putá, zobral všetko práve nie. Je ako rieka, ktorá nikdy nevysne. Vo mne nad strachom má smrťou vádne srdce radosné. Svätým duchom naplnený chodím každý deň. On mi dáva istotu, s ním všetko zdolať viem.
odovzdávam svoje srdce, celého ma máš. Lebo lásku, silu, radosť, duchu sveto má. Môj Boh tu pre mňa je, on nikdy nesklame. Láma puta, zobral všetko trápenie. Je ako rieka, ktorá nikdy nevysne. Vo mne nad strachom a smrťou vládne srdce radosné. Môj Boh tu pre mňa je, on nikdy nesklame. Láma puta, zobral všetko trápenie. Je ako rieka, ktorá nikdy nevysne. Vo mne nad strachom a smrťou vládne srdce radosné. Priateľa som našiel, v mojom srdci domov má. Boh prebýva vo mne, ja s ním nikdy nebudem sám. A viem, že moje zajtračky sú lepšie, než dúfam. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, radosť. Aleluja. Duchu svetom. Nikdy nesklame. Polámal puta, zobral všetko trápenie. Je ako rieka, ktorá nikdy nevysne. Vo mne nad strachom a smrťou vládne srdce radosné. Priateľa som našiel, v mojom srdci domov má. Boh prebýva vo mne, ja s ním nikdy nebudem sám. A viem, že moje zajtražky sú lepšie, než dúfam. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, duchu svetom má. Lebo lásku, silu, radosť, Duchu Svetom má. Svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona zmije každý hriech. Svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona zmije každý hriech. Leží mozg, mozg, víťaziaca moc v tej krvi, v tej krvi. Leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi Ježišovej. Svätá
krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona smije až tvoj hriech. Svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona smije až tvoj hriech. Drží moc, moc, více srdca moc v tej krvi, v tej krvi. Drží moc, moc, více srdca moc v tej krvi Ježišovej. Drží moc, drží moc, moc, víťaziaca moc, víťaziaca moc v tej krvi, v tej krvi. Leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi Ježišovej. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti za Tvoju vyliatú krv, že si šiel a obetoval si sa za nás na kríži. Ďakujeme Ti, že si strpel tieto bolesti, preto aby si priviedol človeka späť k Otcovi, aby si nás vytrhol z pekla, z diablových rúk a preniesol si nás do kráľovstva Tvojho. Ježiš Kristus, Tvoje kráľovstvo je mocné a je večné. Ďakujeme Ti, že nám pripravuješ príbytky v Tvojom kráľovstve. A očisti nás Tvojou svätou krvou na každý deň, Pane Ježišu. Amen. Svätá krv Ježišova. Svätá krv Ježišova. Svätá krv Ježišova. Svätá krv Ježišova. Ona smije každý hriech. Svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, svätá krv Ježišova, ona smije každý hriech. Leží moc, leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi, v tej krvi. Leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi Ježišovej. Leží moc, leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi, v tej krvi, v tej krvi Ježišovej krvi. Leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi Ježišovej. Leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi, v tej krvi. Leží moc, moc, víťaziaca moc v tej krvi Ježišovej. Tvoj Boží syn hriech nepoznal, poslal si ho, za nás dal. On vínu vzal a je víťazom. A za nás stal sa baránkom. Na kríž dali tvoj lásky dar a
smiali sa, keď umieral pokorný kráľ pred Pilátom. Zetným stál sa baránkom, baránku môj, baránku môj, môj baránku, tak rád ťa mám, môj baránku, svetou krvou si ma očistil. Môj Ježíši, zomrieť som mal, stratený Boh, prišiel si ty, stál sa ukrytá, by som sa skrýl v náručí tvojho, by som sa stál tiež baránkom, baránku môj, baránku môj, môj baránku, tak rád ťa mám, môj baránku, svetou krvou si ma očistil, baránku môj, baránku môj, Ježíš, baránku môj, môj baránku, tak rád ťa mám, môj baránku, svetou krvou si ma očistil, baránku môj, Ježíši. Aleluja. Buďte požehnaní, přátelé, bratia a sestry. Dovolte nejprv nějaké oznamy. Zajtra je možnost připojit se na Zoom. Všetkých s velkou láskou pozývám. Všetkých, kteří jste na rok zmizli za růžka, nechápem, proč se bojíte, že by cez internet jste dostali covid. Takže se můžete připojit. A upozorňujem, že v sobotu jsou krsty o 13. hodině. To už jsem propagoval viackrát, takže kdo se chcete krstit, sobota 13.00. Potom tu mám ještě jeden oznam nebo prozbu. Prosím vás, v České republice je sčítání ludu. V České republice je naše církev pod názvem Církev víry štátom uznaná. Na Slovensku nie, čo je teda úplne absurdné, lebo tí istí ľudia robí tie isté veci, tí istí ľudia založili tú istú církev, akorát s iným názvom. Tam bola zaregistrovaná za 2 mesiace, tu už to trvá asi 13 rokov. Takže v Čechách, prosím vás, napište, ono to pravdepodobne bude na tých dotaznících, tak tam napište, že církev víry. Dobré, to bude stačit. Nezabudnite na to. A povězte aj svojim známým sympatizantom, ktorí nějakou afinitu mají, už ku nám například sledují vysílání alebo podobně. Ještě úplně nie sú naši členovia zaviazaní, ale nech tam napíšu tiež církev víry. Pozbuďte je. Dobré. Dobré, potom dovolte, aby jsem znovu představil Logos, lebo je toho hodný.
je super. Vždycky bol super. Všetky čísla boli super. To znamená, aj toto má svoje miesto. Odporúčam ho. Ako ho získate? Celkom jednoducho. Ja som vravel, že som urobil takú akciu špeciálnu. Choď do našeho e-shopu a všetky knižky, keď najdeš, kde je pomazanie, neviem, to musíš pohľadať, tam je zoznam knih, všade, kde je Svätý duch, nebo Duch Svätý, alebo pomazanie Svätého ducha, alebo pomazanie, alebo hladovým duchu Svätý po tebe a tak ďalej, všade, kde je táto letničná tematika, alebo pridáme k tomu aj napríklad dary Svätého ducha, alebo dary moci, tuším, je nejaká knižka od Morisa Čerula. Tak, ku každej takej knižke dostanete logos zdarma. To je vynikající, podľa mňa. Bratia, ja vám srdečne ďakujem za vašu podporu a sestry samozrejme. Ďakujem, že za tento rok, ktorý je za náma, ste nás verne podporovali, takže sme sa nedostali vôbec do žiadnych problémov. Naopak mohli sme urobiť aj ďalšie projekty, na ktoré je treba samozrejme financie. A keď sa uvoľní opatrenia, tak sme na všetko pripravení. Hej. Ja by som chcel prečítať z Božieho slova známe pasáže, že ale to vedieť, že ten, kto skúpo seje, bude skúpo i žať a ten, kto seje pri požehnaní, bude pri požehnaní i žať. Jeden každý tak, ako si zaumienil v srdci, nie zo zármutku alebo z prinútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. Všetci chceme, aby nás miloval Boh. A Boh má moc rozhojniť každú milosť, aby ste vždycky vo všetkom mali všetkého dostatok a tak hojnili na každý dobrý skutok. Ja vám poviem pravdu, že skutečne Boh má moc rozhojniť, lebo s desiatkami ľudí sa rozprávam a počujem to isté, že ľudia majú lepšie príjmy, ako mali pred krízou. 9 ľudí z 10. Nevravím, že možná jeden momentálne hledá robotu, ale prosím vás, verte tomu, že Božie slovo funguje. Hej. Kdo zasievá, v dalšom verši je, Boh dáva seme sejúcemu. Komu dá Boh seme? Kdo seje? Čiže opakovaný proces sejby a žatvy skutečne prináša požehnanie a žatvu aj v ťažkých dobách. Aj v ťažkých dobách. To znamená aj v koronakríze. Som prekvapený. Bratia majú väčšie príjmy ako mali. Vďaka Bohu. A samozrejme, keď poznali, že skutečne Božie slovo funguje, zaslúbenie fungujú, tak ich štedrosť sa zväčšuje. Ďakujem vám všetkým. Lebo nie len financie sú dôležité, ale financie, ktoré získávame na základe Božích princípov, na základe sejby a žatvy, ty pridávajú ešte aj radosť do srdca. Takže buďte požehnaní, ďakujem vám, ďakujem každému ochotnému darcovi. Mám tu nejaké otázky? A tak, ako jsem předpokládal, týkají se teda manželství rozvodu alebo některých těch manželských peripetií. To je náš život, větě. To je náš život. Ľudia chtějí odpovědi. Samozřejmě, že jich zajímá aj to, že znamení posledních časů, aj to jich zajímá, ako bude vyzerať šelma vycházející z mora, alebo ako Izraelci obsadili Kanán, to bude dnešná téma, hej, nebo vstup do Kanánu, ale bežný život je bežný život, ktorý žijeme každodenne. No a preto
Ja som celkom praktický človek a ja sa skutočne radšej zaoberám ako znamením a posledných časov tým, ako žiť, ako šíriť evangelium, ako šíriť kráľovstvo Bože. Volak to mi povedal zajímavú vec, že som bol jediný, ktorý sa modlil za prebudenie na tom dni modlitepa postu. Som prekvapený. My sa vlastne modlíme hlavne za prebudenie. Hej. No takže každodenný život, kázanie evanjelia, budovanie církvy, sme pripravení na reštart. Upozorňujem, že všetkých, kdo sa dostali do nejakého konfliktu, kdo sa unavili, kdo odpadli, tak pri tom reštarte, ktorý už začíná, sú všetci vítaní. Nikto sa nebude pýtať na nič. Lebo získali sme nejakých nových ľudí a keď prídete, tak možná to složenie v zboroch bude iné. Takže nikto sa nebude pýtať, čo máš za sebou, lebo vám poviem, že za ten rok si myslím, že každý potrebuje reštartovať a má svých starostí dosť. Ale to nie sú nové veci. Takže otázka, hej, otázka sa týka bežného života a sice manželstva. Rozvedla sa se z iných dôvodov, než cizoložství to tam nebylo, ale přesto jsem utekla od manžela. Byla jsem a stále jsem věřící a žijící s Bohem i pokřtěná. Rozvod byl potom všem. Mě však zajímá, zda u tohoto případu musím zůstat sama, nebo se smířit s ex-manželem, nebo pokud on nemá už zájem z důvodu velkého strachu v jeho srdci, si si mohu najít někoho jiného. To je základní otázka, hej. Lebo nechcem být sama. To je celkom prirozené. Preto aj ta otázka minule, jako jsem vravil, byla dobře postavená, lebo ta čitatelka, nebo diváčka, lepšie povedané diváčka, kladla otázku, či se může znovu vydat. Hej. To, prosím vás, to jsou životně důležité otázky. A dát zlou odpověď na tak vážné otázky je trestuhodné, je to hanebné. Víte, jako církev, aby si nepálili prsty, tak na každé odpovedali, ne, Boh nenávidí rozvodu a tak ďalej. No ale to, že například se zahrávají za životom člověka, lebo byť sám, to skutečně... Tí, čo sú v manželstve, hej, tak radí tým druhým, že no, ostaň sama. Hej. Dobre, čo s tým? Prosím vás, tam ja som minule hovoril, že na to, aby došlo k rozporu manželstva a možnosti nového sňatku, aby nedošlo k cudzoložstvu, čiže odpovedal jsem na otázku, je možné potom, když člověk ženatý bol a rozvedl se, či je možné znovu se oženit, či to bude cudzoložstvo. Já jsem vravil, že ak jsou splněné podmínky rozpadu manželstva, nejedná se o cudzoložstvo. A ty podmínky najdeme v 19. kapitole Matúša a v 7. kapitole 1. Korinským. A tam je, že jeden důvod je cudzoložstvo a druhý důvod je to, že ten druhý prostě chce jít preč. Nechce s tebou žít. Lebo keď půjde preč, tak je dost pravděpodobné, že si najde někoho jiného. Buď si ho zobere, alebo nezobere, to je jeho věc. Hej. Ale to manželstvo prostě prestalo existovat. Hej. V prípade, že ste urobili všetko preto, aby sa to manželstvo nerozpadlo, tak ste strana nevinná a môžete sa vydať. Ale v tomto prípade, v tejto otázke mi proste chýba práve tieto dôvody. Takže ak chcete, aby som relevantne, spolahlivo, spravedlivo
odpovedal, tak já by som potřeboval vědět, či ten člověk někoho má, alebo ne. Ak ho má, ak má, tak definitivně to manželstvo už je po smrti. To, s tím už se nedá robit nič. V případě, že nemá, je to trochu chulostivá situace. Takže jedna věc je důvody, prostě to manželstvo se nějak rozpadlo, hej, nevím prečo, hej. A druhá teda otázka je, či jsou splněné podmínky zániku manželstva. Hej. To znamená manželská nevera, alebo teda ten muž se nechce vrátit k vám. Hej. Že chce prostě, pravděpodobně bude nevěřící, hej. Pokud jste oba dva věřící, je to šlamastika. Ale to nevím. Z té otázky to nevyplývá. A já nechci odpovědět iba tak, aby jsem něco odpověděl. Čiže já jsem odpověděl takto. Že pokud se naplnili podmínky, je tam cizoložstvo, má někoho, to manželstvo padlo, můžete se vydat. A i keď jste možná na to mala podíl, hej. Pokiaľ se nechce vrátit a je neveriací, podle mě se můžete vydat, ale to nevím. V opačném případě asi musíte počkat ještě. Druhá otázka je taká jistá. Dobrý den, téma rozvodu a důvod na rozvod. Čo v případě fyzického alebo psychického týrania, aký prínos má pre deti a pre týranú stranu zachovať takéto manželstvo. To znamená, tu máme inú príčinu, ako je to, čo som vravel. Hej? Toto zažívali. Izraelci, vlastně celý ten důvod rozlukového listu byl právě proto, že muž vyhnal ženu z iného důvodu, jako bylo cizoložstvo. Byla škrépná, nevarila, neumývala se, taky vyhnal. Hej? Takže jsou tu jiné důvody, hej? Psychické týraně. No tak samozřejmě nikdo vás nemůže nutit, abyste žila, dejme tomu, s psychopatom. Ak to tak je, hej, že vás týrá a týrá děti, tak samozřejmě tam je to zlé. A na toto Biblia dává to je těž 1. Korinským 7, abyste bola sama. Že nemusíte s ním žít, hej. Ale nedávejte žádost o rozvod. Nech se ukáže prostě, či ten člověk se může ovrátit, čiže nemusíte s ním žít. Nejste povinná s člověkem, který vás, dejme tomu, bije, plnit s ním manželské povinnosti. Můžete žít odděleně od lože, kuchyně a tak dále. Pokud možno se, můžete se aj odstěhovat. Hej? Ale nejedná se o rozvod. A potom tam je, že keď se věci napravia, tak písmo hovorí, že žena zmier sa s mužom. Tak sa dá, tak je dobré hleda zmier. A teda tak, moja rada na tuto situáciu je možnosť odlučenia a ten manžel buď sa napraví, potom je dobré se zmieriť, alebo se prejaví jako úplně skazený, najde si někoho jiného a potom se vaše cesty rozjídu a můžete se vydat, hej? Za jiného teda. To je podle mého názoru odpověď nebo možnosti v těchto otázkách. Tak by byly ještě nějaké nejasnosti, pýtajte se, zkusím na to zodpovědat, hej? Tak dneska se budeme zaobrat tím, jako Izrael vstoupil do zaslubené země. Dneska vynecháme tie pochody a všetky tie veci, ktoré proste
predchádzali a nakoľko pri tom čítaní Biblia za rok se práve pohybujeme v tejto etape, ako Izrael začal zaberať kananejskú zem. Kniha Jozue je na rade, takže ja by som trochu na to reflektoval, lebo je to skutečne celkom zajímavé. Vynecháme teraz všetky otázky, prečo sa nedostala tá prvá generácia do Kanánu, to sme už preberali, a teraz je generácia, ktorá začína zaberať kananejskú zem. Hej? Takže prvá vec je, ktorú si musíme vlastne zodpovedať, čo nám to hovorí a čo to je kananejská zaslúbená zem pre nás. Samozrejme je to Božie kráľovstvo, je to nebo, je to proste veci, hodnoty, ktoré chceme dosiahnuť. Takže môžeme povedať, že pre nás je Kanán Kristus. Hej. A vďaka Bohu vstúpili sme do Krista, ale je pred náma ešte veľa, veľa roboty. Izraelci vstúpili do kananejskej zeme nebo do zaslúbenej zeme a potom im mali zaberať. Takže prosím vás, pre tých, ktorí už ste vstúpili do kananejskej zeme, je dôležité povedať, že ešte veľa vecí sme nezabrali, hej. Je veľa vecí pred náma. Ja mám niekedy dojem, že vlastne sme úplne na začiatku, že sme poodkryli nejaké veci a koľko to ešte stihneme, budeme vidieť, ale kananejská zem je obrovsky bohatá, je obrovsky rozmanitá. Sú to všetky zaslúbenia, ktoré v Pánovi sú. Všetky zaslúbenia v Kristu Ježišovi sú áno a amen. To ešte sme nezabrali, ja neviem, prebudenie. Hej? Môže byť prebudenie. Na tomto pracujeme, toto vyhlížime, vieru ho musíme dobiť. Divy a zázraky. Osobný život, sloboda od závislosti a podobne. To sú všetko spravedlnosť, pokoj a radosť. To sú všetko proste hodnoty Božieho kráľovstva, hodnoty Krista, ktoré máme zabrať a ktoré ešte sme nezabrali, sú pred náma, ale nevadí, je to dobrý proces. Ja vám poviem jednu vec. Hej. Napríklad ľudia veľmi hovorí o cieľoch. Hej, ja neviem, cieľ byť zlatým predajcom masti. Hej. Samozrejme, a teraz tomuto cieli podriadí úplne všetko. Hej. Svoje zmýšľanie, rozprávanie, to, ako komunikujú s ľuďma, lebo hlavným cieľom je dostať ich do štruktúry, aby sa povyšovali. Ja vám poviem, ja keď to počúvam, tak som z toho často nervózny, lebo áno, je možný dosáhnuť úspech, ale je veľká otázka, či ten cieľ stojí za to, že tomu podriadiš celý život. Kdežto, keď máme ciele pre zem kananejskú, sú tam krásne, obrovské ciele, tak my ne, že podriadujeme svoj život márnostiam, ale už ten samotný proces, to, že hľadáme Božie kráľovstvo, že dosahujeme víťazství, je obrovským požehnaním. Čiže je to praktický život. Dosahovanie kananejské zeme je praktický život a je to dobré. Hej? Kdežto dosahovanie finančných cieľov a podobne. Áno, ja verím, úplne verím všetkým tým knihám, ktoré hovorí, že úspech dosáhneš, keď sa úplne podriadiš cieľi. A ja niekedy položím takú otázku, a kedy ten človek bude žiť? Lebo podriadil životný štýl, spôsob myslenia, rozprávania a tak ďalej tomu cieľu. Otázka je, či to stojí za to. V prípade Božieho kráľovstva už samotný ten proces, ten život je odmenou a stojí to za to. Takže dobývajme kananejskou zem, anebo zaslúbenú zem. To kananejská, to není asi ani dobré veľmi používať, lebo Kanánci ako národ, alebo národy sa tam dostali, to si potom povieme. A Boh ich tam nevidel rád. Takže hovoríme o zaslúbenej zemi, hovoríme o
o Erec Izrael, o zemi, která je dobrá, která prostě je požehnaná, která je od Pána. Ještě možná jedna poznámka v tom, čo můžeme dobývat a čo nemůžeme. Hej. Můžeme dobývat to, čo nám Boh zaslúbil. Takže, keď je zaslúbenie, tak my to musíme, nedostaneme ho automaticky, musíme ho získať vierou. Hej. Na druhej strane, keď nám to Boh nesľubuje, tak je veľmi pochabé a nerozumné to získať. Keď to není v rámci Božích zaslúbení, tak ani nemá cenu sa o to pokúšať. Napadáme napríklad cudzá žena, hej, lebo to ti nepatrí. Veci, ktoré ti Boh nedal, ti nepatrí a veci, ktoré ti Boh dal, musíš vybojovať, musíš si vierou privlastniť a tak ich získať. Dobre? Možná ešte odpoviem na otázku, prečo tie národy, ktoré tam boli, viete, to se používa ako také veľké obvinenie pre Izrael, že vpadol do nejakej zeme, vyhnal národy, že to je velice jako neláskavé, že to je militantné, že to je agresívne a tak ďalej. Pozor, musíte veľmi dobre poznať to, ako sa na to pozerá Boh a poznať určitým spôsobom históriu. Hej. Hlavná myšlenka je, že národy, ktoré boli v Kanánu, hej, Jebuzej, Gergezej a tak ďalej, tam nemali čo robiť. Chamovci dostali územie do dedičstva, ktoré bolo na juh od izraelskej zeme a Jafetovci dostali severní kraje s tím, že potom expandovali, rozšírili se, nech Boh rozšíri Jafeta do celé zeme. A Chamovci urobili to, že ano, išli obsazovat svoje územie, obsadili Afriku, ale potom se některé kmeny vrátili a obsadili kanánskou zem. Je první důvod. Takže nemali tam čo robit. Druhý důvod je, že boli silně prevrátené, okultné. Povedali bychom, že to byly nádoby na démonov. Dělali se tam ty nejhorší věci. Hej. A potom ještě jeden důvod, který se málo vzpomíná, a sice v této zemi byly obry. Hej, obry. K tím se ještě dostaneme, ale existence obrov na různých území má poměrně velký význam před Bohem a byl to jeden z důvodů, proč mali Izraelci vyhubit národy, které tam byly, lebo mezi nimi byly obry. Hej, ale k tomu se ještě vrátíme. Takže teraz si pozrieme, ako vstup do zaslúbenej zeme vlastně prebiehal. Pozrieme se na mapu a Izraelci se pohli z púšte. Prešli cez některé národy. A tie národy, je dobré si to pamätať, lebo tie národy patrili do rodiny Abraháma. Hej. Museli prejsť od juhu cez Edom, potom cez Moab a vyššie je Amon, až potom se dostali hore, kde svedli boj s Ogem a Sichonem. Hej. Ale je veľmi zajímavé, že pri prechodu cez Edom, to sú toho pohorie Seir, cez Moaba a cez Amona, Boh nechtěl, aby s nimi bojovali. Hej. Chcel, aby se vyjednal mier, aby Izraelci prešli, nechali je na pokoji. Prečo? Prvý důvod je, že, ako jsem spomenul, to boli potomci, boli to bratia, nebo vzdálení príbuzní, dalo by se povedať. Edom je potomek Ezaua a Moab a Amon jsou potomci Lota, který byl synovcem Abrahamovým. Hej. Takže byla to v podstatě, co jsou rodinné záležitosti. Hej. No. A druhý důvod je velice zajímavý, vám povím, že teraz pri tom čítaní 5. Možišovej
mi to vyvstalo úplně jasně. Prosím vás, tyto národy, vždycky je tam taká poznámka, že vyhnali alebo vyhubili někoho. Hej? To znamená, Abrahamovi príbuzní vošli do nějakého kraje od juhu Edom, hej? A potom tam čítáš, že vyhnali někoho. Hej? To isté najdeš pri Moábovi a pri Amonovi. Hej? Koho vyhnali? Jsou to také poznámky, čo iba prostě je tu tam spomenuté. A keď jsem to počúval viackrát, tak jsem si to všiml a položil jsem si otázku, prečo Boh popisuje, koho vyhnali Amonci například. Hej? A pak jsem si všiml, že se jednalo o obrov. O obrov. Takže najdete to, ak si to chcete pozrieť, v 5. Možišovej 2. Jsou to verše 10, 20, 21, 23 a pravděpodobně aj jiné. Hej? To iba tak, čo jsem čítal, tak jsem si poznamenal. A toto je teda skutečně velice zajímavé, lebo se blíží se vstup do kananejské zeme, kde ještě jsou obry, hej? Ale tieto národy už ich vyhnali. Zostal iba zo pár, mimo jiné, jeden z nich bol Og, hej, ktorý mal postel asi 9x5 lakťov, čiže veľkú postel. A dokonce je tam písané presne, že bol s obrov. Hej. To je asi v tretej kapitole 5. Možišovej. Postavil se proti ním obor. Hej? A víme, že v zaslubené země ještě obry boli, lebo tam bol Goliáš a další. Prostě byli tam enakovci, mají různé mají názvy, ale enakovci boli prostě obry. Proč o tom hovorím? Obry boli vysoko pravděpodobně nefilím. To znamená, nebyl to čistý lidský rod. Hej. Existence nefilím je velice zajímavá. Je to v 6. kapitole Genesis, hej, že synové boží si brali dcery lidské a tým rodili. Čiže jednalo se o nějaké speciální hybridy mezi lidma a duchovníma bytostma, hej, padlýma, teda mezi padlýma andělama. A tieto bytosti potom mali nadprirozené schopnosti, nebo mali iné schopnosti, ako mal obyčejný člověk. Takže, keď hovoríme například Enak, který mal, povedzme, 4 metry, pardon, tak to nebol člověk, který je prerastený, ale bol to prostě nějaký mimoriadný, skutečně mimoriadný člověk. Já jsem byl například v Petre a jedna věc, která vás tam zarazí, je na čo tě chrámy, víte, tam jsou chrámy, které prostě všetky jsou rovnaké, hej. Keď tam půjdete, tak oni vám ukážou jiný, ako je na prospektech, lebo takýchto chrámov je tam veľa. Hej. By te sa nedoskali, na prospekte je ten hlavní, tá hlavná stavba, alebo ten objekt. A oni, nakoľko je to daleko, tak vám ukážu iný, ktorý je veľce podobný a turisti si ako s tým spokoja. A jedna vec, ktorá vás zarazí, je, prečo to bolo tak strašne veľké. Prečo to bolo veľké? No tak pravdepodobne aj tam boli obry. Hej. Takže taká bola situácia a samozrejme toto nám v dejinách nehovorili v škole, ale keď si to pozrieš z tohto hľadiska, tak história sveta bola velice zajímavá a ak tam boli takíto tvorovia, hej, tak je to teda velice zajímavé. Dobre, prečo o tom hovorím? Dnešní doba. Já verím jednej věci, že před náma je obdobě, všetci větě, že hovorím já posledních časom. Já už jsem se k tomu vyjadřil xkrát, já tu tému nemám rád, lebo se zneužívá. Ale je pravda, že v ní jsme.
Hej. Pripravujeme sa na príchod pánov, pripravujeme sa na, na to obdobie, ktoré je pred náma, tak ako o tom hovorí Biblia, že to nebudú ľahké časy, že tam, bude, že tam budú určité špecifika a že sa to bude podobať období, ktoré bolo za Noacha. Hej. A za Noacha práve pred potopou bolo, bolo ľudstvo poznačené nefilimmi. Hej? Obrami. Hybridmi. Ale si uvedomte, čo sa deje dneska napríklad. A ľudia tomu neprikladajú veľkú vážnosť. Je to, je to dosť podstatné. Prosím vás, Boh stvoril... tak toto poviem. Ľudia si myslí, že Boh stvoril prach. Ne. Boh stvoril tela. Dokonce aj nebeské, nebeské objekty, slnko, mesiac, sa hovorí, že sú tela. Tam je požitý trochu iný výraz, to je teraz jedno. Ale čo sa týka živých tvorov, tak, tak stvoril, stvoril tela, ktoré se ďalej rozmnožovali. Hej? A je obrovský rozdiel medzi človekom a zvieraťom. Obrovský. Hej? Tam je proste tam je veľká, veľká prehrada medzi zvieratmi a neživou živou prírodou a medzi živou prírodou a neživou prírodou. To sú proste rozdiely všetko a v rámci stvorení je, se mali množiť podľa toho, ako byli stvorení. Hej? Pes je pes, mačka je mačka. Hej? A áno, je možné v tomto rámci napríklad šelmy psovité robiť určité, určité miešanie, hej, s tým, že v rámci toho, čo je pes, áno, ale, ale napríklad snažiť sa spáriť psa a mačku, to už je zasáhnutie do stvorenia, lebo Boh nič také nestvoril. Je to jasné. Hovorím to pomalu a jasne prečo. Lebo ak bolo zásah do stvorenia, tak ako pán stvoriteľ stvoril, tak je pred Bohom vážne, že to donieslo potopu, bolo to jeden z dôvodov, tak potom je, je velice vážne to, čo prebieha teraz a sice manipulácia s genmi a to, čo sa proste deje. Hej? Napríklad klonovanie ľudí, klonovanie zvierat. Možná, že už žijú naklonovaní ľudia. Už žijú geneticky upravení ľudia. A poviem vám pravdu, že toto je velice nebezpečná hra. Hej? Ja si osobne myslím, že budú pokusy ľudskú rasu zhybridovať s nejakým iným tvorom. V okultizmu to bude samozrejme s padlými anielmi v tej vedeckej ríši. Budú pokusy napríklad spáriť človeka z opicí, alebo ne, že spáriť geneticky upraviť, on to nejde, hej, spáriť, hej. Ale geneticky upraviť tak, aby z toho byl nejaký hybrid. Ja si myslím, že proste také veci, tieto pokusy sú. Ak sa vám to zdá šalené, tak vám poviem, že ľudia se nezastaví pred tým, čo je rozumné alebo šalené, ale proste ľudia, keď im dáte viac času, tak urobí všetky šalené veci, hej. Dobre, čiže preto Izraelci Boh zarátal tým národom, ktoré vyhubili obrov, to, že Izraelci s nima nemali bojovať. Hej? No a potom, je, potom se dostanou k Sichonovi, Ogovi, vyhrajú tam bitvy, začínajú zaberať územie a dostávajú sa k vstupu do kananejskej zeme. Čiže z východu Jordánu se dostávají k Jordánu. Asi to vidíte teraz na mapke. Ještě jedna oblast, která je skutečně pozoruhodná, na kterou se musíme pozrieť. Jedna prekážka před vstupom do kananejské země. Je to Šitým.
šitíme začal ľud smilniť. Izrael býval šitíme, tu začal ľud smilniť, odchádzajú za dcerami moabskými, ktorí ich pozvali ku obeťám svojich bohov a ľud jedol a kláňali sa ich bohom. Nepoviem nič nového. Nepoviem nič nového v tom zmysle, že žijeme v jednej sexuálnej nevázanosti, jednej revolúcii, ale stále to postupuje. Už v priebehu môjho života sa tá laťka posunula o veľa. Hej. Takže veľkou lásku vám hovorím, bratia. Čas se krátí a prosím, aby ste každý vybojovali statočný boj v sexuálnej oblasti. Lebo to byl poslední trumf. Poslední trumf je to, poslední trumf to byl vždycky. Vždycky, keď se blížil súd, tak boli sexuálne nevázanosti, radovánky, hodovanie. Môžeme spomenúť napríklad krála Baltazára v Babylone. Môžeme spomenúť, ja neviem, Rím, ako skončil, Sodomu a Gomoru. Môžeme spomenúť predpotopný svet. Vždycky, keď sa roztrhla sexuálna otázka, keď sa uvolnila, keď sa začalo smilniť, pricházel Boží súd. Takže poprosím, aby ste to zobrali velice vážne. Toto musí každý vybojovať. Ja vám poviem pravdu, keby nebolo prikázanie nesesmilníš, tak je veľa ľudí obrátených, ale ono tam je. Ono je to stále Božia požadavka. Stále platí to, že jeden muž, jedna žena, sex v manželstve. Všetky ostatné varianty, muž s mužom, žena so ženou a tak ďalej, alebo smilstvo, bez manželstva, striedanie partnerov, všetko to je v kategórii hriechov. A je to stále to isté. Tuto moabské ženy, ktoré pravdepodobne boli také kypré, hej, lebo Eglon bol tučný človek, tak pozvali Izraelcov ku hostine. Takže takto to prebieha furt. Hej. Niekto niekoho niekam pozve. Na nejakú žúrku. Hej. Niečo pojedia, niečo popijú, niečo podýmia, niečo si pichnú. A potom už je zle. Takže začíná to pozvaním. A ty neboď taký človek, ktorý ho príjme. Takže pozor na to. Je to otázka, ktorá je strašne závažná, lebo telo ešte není spasené a zachránené. Ešte nemáme nové tela. A v našom tele ešte stále prežívá niečo, čo je zlé, zlé žiadosti. A vyzerá to, že diabol si v tejto oblasti velice zgustol z toho slova, poďte sa a množte sa, že skutečne vyvolal veľké žiadostivosti, takže buďme k tomu opatrní a rozumní. Hej. Takže telo nás húcká, svet nás húcká, že pokiaľ nejsi sexuálne aktivní, tak si neužíváš, ale Pavol hovorí, že telo nie je na smilstvo, telo je na vzkriesenie. Telo není na to, aby si sa odával sexuálnym radovánkam a hriechom. Telo je na vzkriesenie. Čiže podľa toho s ním musíme jednať. Takže, bratia, buďte velice stateční. A tuto je jedna postava, ktorý sa volal Pinchas, ktorý odvrátil celú ránu. Izraelci začali smilniť dokonce. Jeden dovedl tu Moabku do tábora, ešte sa s ní chválil, aká je pekná, vošel do stanu, tam mal s ní pomer a Pinchas to radikálne zastavil. Takže prosím vás, v zboroch, ak chcete, aby táto otázka
bola porazená a chcete vytlačiť hriech, tak je dôležité, aby ľudia boli radikální. Napríklad na mládeži musí byť Pinchasovia, ktorí budú radikální a povedať, nie, toto není správne pred Bohom, my sme sa rozhodli pre svetosť. Nech sú požehnaní mladí ľudia, ktorí sa berú ako neposkvrnení. Je to veľká hodnota, tak jak som minule vravil, že hodnota je vydržať až do konca. Takže šitým bol posledná prekážka, ktorú museli Izraelci zdolať. Nie každý zdolal, ale potom už následuje kananejská zem. Vydržte, bratia, vydržme. Takže je velice slávnostný okamih. Izrael stojí pred zaslúbenou zemou, ktorá byla cieľom, keď vycházeli z Egypta, tak jedna vec bola východ z Egypta, druhá vec bola, že mali niekam dojsť. To znamená, my sme vyšli nielen zo sveta, ale niekam ideme. Niektorí proste se zmierili s tým, že vyšli sme do sveta, teraz sa musíme niekde zavrieť, niekde do kláštera a nejak to vydržať. Nie, my niekam ideme. Vyšli sme zo sveta a zaberáme zaslúbenú zem. Ja každému prajem, aby ste zabrali zo zaslúbenej zeme čo najviac územia, všetky zaslúbenia, aby ste vedeli skrze vieru vybojovať všetko. A tá generácia predchádzajúca na to nebola vhodná. Prečo? Práve preto, že stále zlyhávala, čo sa týká viery. Stále reptali, stále sa nevedeli oprieť o Božie slovo, takže výsledkom bolo to, že tá generácia vymrela a je tu nová generácia, ostal z tejto starej iba Jozua a Kálev a sú pred zasľúbenou zemou. Vieme, že Mojžiš sa tam nedostal, vyšel na vrch nebo, na Moabské hory a stadial videl kananejskú zem. Otázka je, prečo mu Boh nedovolil, že prosil pána, aby mu dovolil vstoupit do kananejskej zeme. Boh na to odpověděl, že nie. Může se to zdát také trochu kruté. Moje odpověď na to je, že my tak velmi, velmi lpíme, dbáme, jsme priviazaní k tomu pozemskému životu. Ešte to chceme vidieť za dobré. Ešte to chceme vidieť. Hej? A treba si uvedomiť, že my nebudeme večne na tejto zemi. My nebudeme večne v tomto tele. A Boh má pre nás niečo oveľa lepšie. To znamená, Mojžiša čakalo niečo oveľa lepšie. Možná on to v tej dobe tak nevidel, ale pán to videl a zobralo k sebe, ďakujem Bohu. Takže Mojžiš sa tam nedostal. Hej? Takže sme v prvej kapitole, nastupuje Jozua a prvé, čo mu Boh hovorí, keď mu dáva úkol zabrať zasľúbenú zem, tak je, že viackrát mu hovorí, neboj sa, buď pevný, nestrachuj sa, neboj sa. To sa číta často, hej. Ale je to absolútna pravda a je veľce zajímavé, že to není voľba, ale je to príkaz. Takže rozhodneme sa preto, že budeme silní, pevní, že sa nebudeme báť ani strachovať. Povedz spolu se mnou, budem pevný a silný, nebudem sa báť ani strachovať. A ešte povedz, sem pevný a silný, nebojím sa, ani sa nestrachujem. Potom je druhá kapitola, kde Jozua vyslal vyzvedačov do Jericha. No a tu je tiež velice zajímavé, že príbeh Rachaby, ten teraz vynecháme, ale vychází na svetlo, že títo obyvatelia sa Izraelcov bojí. Pamätáte si na to, ako uvažovali 10 zvedov, keď prišli z kananejskej zeme a donesli správu, že je tam ľud, my sme im pripadali ako kobylky a teraz, keď sa dostávajú do kananejskej zeme, tak zistujú, že títo obyvatelia sa ich boja. Je tam viackrát v prvej kapitole.
Počuli sme, čo Boh urobil Egyptu napríklad. Hej. Samozrejme, to prosím vás, to bolo známe. Prichází nejaký úplne zvláštny národ. Hej. Zdecimovali Egypt. Chodili po púšti, všetci se báli, kam se pohnú. No a keď boli v situácii pred vstupom do Kanánu, tak samozrejme títo obyvatelia sa báli. Doslova, že sa rozlialo ich srdce. Hej. Takže vyzvedači donesli správu, že áno, sú tam mesta, ale obyvatelia sa boja, lebo ich opustili ich bohovia, ale Boh je s námi. Dobre? Potom je ešte jedna dôležitá vec, a sice prechod Jordána. Prechod Jordána a definitívne noha Izraelcov stála, nebo postavila sa na zaslúbenú zem. Bolo tam veľa vecí, napríklad mali jesť už úrodu z tej zeme. Viete, že do tej doby jedli manu. Mana znamená, že máš tak akurát, kdežto kananejská zem znamená hojnosť. Hej. Takže vošli tam s tým, že sa stal zázrak. Asi to poznáte, Izraelci prešli cez rozvodnený Jordán, takže Jordán se zastavil a vyschol. Tá voda, ktorá pritekala, se hromadila ako nejaká hromada a naplnila korito a tá, ktorá bola pod nima, tak stiekla a Izraelci prešli cez Jordán. Hej. Ten Jordán byl vtedy samozrejme väčší, ako je dneska. A zajímavé je, že ja som presvedčený, že vošli vierou. Neviem, ako by ta stará generácia toto strávila, lebo nikto ich nehonil. Viete, vtedy, keď prešli Rudé more, tak za nima byl faraón. Hej. Teraz ich nikto nehonil a Izraelci išli, blížili se k Jordánu a někdo mohl, by si myslel, že toto je velké bláznovstvo. Hej. Jordán sa rozdělil až potom, čo položili nohy do vody. Kňazi vstúpili do vody, celkom bláznivé, idete do rozvodněné rieky, hej. A vtedy Boh konal. Hej. Čiže aj my musíme najprv položit svoju ruku alebo nohu na něčo, vierou vstúpiť do tých vecí a potom vidíme, že sa Jordán rozovrie, hej, že vyschne. Takže Izraelci prešli do kanaanské zeme. Dobre, teraz poprosím ten obrázek znova. No a vidíte prostě ten západný breh, vidíte Gilgal a vidíte nedaleko Jericho. Vy, ktorí chodíte do Izraela, tak už tieto geografické údaje sú vám známe. Skutečne je nedaleko od Jericha ten prechod. Hej. Okrem iného sa tam krstil kúsok ďalej, kúsok severnejšie Pán Ježiš Kristus z Betabáre, ale Izraelci sú na mieste, kde prešli suchou nohou Jordán. Hej. Takže Izraelci vošli do Kanánu a potom urobili nějakou jednu věc, která je velice zajímavá, ale velice důležitá, a sice obrezali se. Jozue nazval toto město Gilgal, lebo keď byli obrezani, skôr než začali bojovat, skôr než čokoliv urobili. Ano, na začátku se rozhodli, že budu smelý, že budu pevný, že jdu do toho. Potom byli posmelení tím, že porazili některých králov za Jordánom. Potom prešli suchou nohou cez Jordán. A teraz jsou v situaci, že mají začít bojovat. Hej, bojovat. A teraz mi dobře počúvajte. Jozua tam obrezal mužov a nazval to miesto Gilgal, lebo hovorí,
že byla odvalená, Gilgal je odvalenisko, odvalená pohana Egypta. Čo to znamená, bratia? Keď jsme se dostali do Kanánu a neurobíme toto odvalenie, tak výsledkom je, že velmi málo bojov vyhráme, lebo na to, aby člověk vyhrál boj, potřebuje odvalenisko Egypta. Čo to je, o čom hovorím? Prosím vás, ta stará generácia v sebe nesla pohanu, zlomeně, otrockého ducha, nesmelost, komplexy, pocit nicoty, pocit druhej triedy a tak ďalej. Tamty jsou větší, tamty mají lepší zbraně, tamty jsou schopnější. A toto bylo velmi zlé tak, že Boh jich nemohl použít. Tato nová generace byla smelší, ale skôr, ako začali bojovat, došlo k odvalení pohany, lebo bratia, pokiaľ neodvalíme pohanu, tak nevybojujeme veľa bojov. Moje otázka je, ktorí boží mužovia urobili veľké veci, ktorých poznáte napríklad, ja neviem, Bonke, Kolenda, anebo, ja neviem, Benihin, tých ľudí, Ranjavar Brown, hej. Počúvajte, títo ľudia dosáhli v práci viac. Ja teraz nehovorím o tom, že niekto viac, niekto menej. Áno, všetci sme v Kanánu, všetci už sme spasení, vďaka Bohu. Hej. Hej. A ak nie si, tak sa obrať. V sobotu sa pokrsti. Viete ako, že se ponoríte do vody, hej? Takže pokiaľ ste v Kanánu, ste prijeli Pána Ježíše Krista, ste pokrstení, tak prosím tě, odval zo seba pohanu Egypta. Vierou to urob. Urob takú obriezku, že sa rozhodneš, že v Kristu Ježíšovi ty si iné stvorenie, a zanechaj za sebou to, čo si bol v Egypte. Možná máš zlý pôvod, možná nie si dosť vysoký, možná, že nie si dosť pekný, výrečný, vzdelaný, schopný. Nie. Tým sa nedobýva kananejská zem, ta sa dobýva vierou. Ja vám poviem, že veľká vina náboženstva je práve v tom, že namiesto toho, aby ľudí tak pastorovali, že by ti ľudia byli smelší, že by zahodili všetky tie veci starého života, ako je komplexy a nesmelosť, tak to v nich pestujú. Piedný som ja riešník a tak ďalej. Tím nechci povedať, aby sme byli arogantní voči Bohu, ale je treba, aby sme byli sebeistí. Všetci tí ľudia, ktorých som spomenul, ma zaujali jednou vecou. Byli to sebavedomé osobnosti. Kolenda napríklad, ten asi na mňa urobil skutočne najväčší dojem, lebo ja som ho predtým nepoznal. Hej. Bol u nás, kázal asi 4 roky dozadu. A ja vám poviem pravdu, že nekázal nič zvláštne. Hej. Ani tie jeho brožúry, keď som čítal, tak nebyli nejakým veľkým prínosom. Hej. Ale jeho osobnost, on bol velkým prínosem. A teraz bych možná ještě urobil jednu vsuvku. Hej. Prosím vás, čo se týká novozákonnej církvy, tak ľudia si myslí, že stačí knižka, skripta, myšlenky z někoho vyťahnuť. Nie. V novozákonnej církvi je důležitý člověk, lebo Boh dal ľudí na to, aby vedli církev. To hovorím aj tým bratom, ktorí proste si predstavujete, že škola je iba o skriptách, škola je o učiteľovi. To je ako keby Eliáš povedal Eliášovi, dej mi know-how, dej mi skripta a ja sa to naučím. Nie. Je to o vzťahu a preto sú ľudia dôležití. Preto je dôležité, ja som rád,
keď napríklad k nám prišli veľkí boží služobníci, lebo je to zážitek. Henry Madava napríklad, Chandra Nemeth, to je skutočne zážitek. Ale keď sa vrátim ku Kolendovi, tak vám poviem, že to byl absolutní suverén, prostě absolutně sebajistý člověk. Já jsem se ptal potom našich služebníků, jaký si myslíte, že je rozdíl mezi náma a ním? Myslíte, že toho ví viacej? Že lepšie pozná Bibliu? No, možná ani ne. Ale to, čo má, tak s velkou istotou prehlasuje. A všetky veci, které by mu v tom brzdili, prostě zahodil. Takže prosím vás, urobme to i my, lebo pán chce takýchto ľudí. Samozřejmě, že ti povedia, že si drzí, že si arogantní, že se nafukuješ, ale to je úplně jedno. Samozřejmě to vraví aj Kolendovi, to vraveli Bonkému, to vraveli všetkým božím mužom. Já vám povím, že keby například ľudia viděli Ježíše, tak by byli prekvapení, že oni mají celkom jiný názor. Lebo ľudia si prostě z těch obrazov, které malovali neznovu zrození ľudia, mnohí velmi hriešní, z těch soch a z toho všetkého, vyjde Ježíš, ktorý je iný, ako skutečne bol, aj keď nevieme ako. Hej? Ale ja hovorím o tom, že by ste boli prekvapení, ako Ježiš jednal suverénne. Lebo na ňom nebola ani trochu zahambenia Egypta, ani trochu komplexov, ani trochu neistoty. Dneska je to, neviem, ja si myslím, že tá generácia, ktorá sa narodila už po revolúcii, je na tom trochu lepšie. Sú smelší, sú drzejší, takže ja si myslím, že pokiaľ ich nesvede svet, tak majú veľkú šanci. Napríklad tí pastori, ktorí teraz majú 40-50 rokov, tak sú velice smelí, vďaka Bohu, a treba ich podporovať. No a moja rada, prosím te, pridaj sa k ním. Hej, pridaj sa do Jozuovej generácie, ktorá už bola smelšia, ako byli ich otcovia. Už začala bojovat, ale keď již čekali rozhodující bitvy, tak si museli ujasnit, či tam pojdu s tou pohanou Egypta, s tím otrockým duchom, s tou mentalitou, alebo či tam pojdu s mentalitou víťaznou. Takže, bratia, já jsem za to, aby jsme s víťaznou mentalitou, je to rozhodnutí. Zanechali všetky veci, které jsou za náma. Treba urobiť obriezku. Možná si rozvedený. Možná si byl narkoman. Možná si byl nejmenší v triede. Možná si byl největší v triede. Možná to. Možná nemáš vzdelanie. Možná a tak ďalej. Možná si žena. Možná si z dediny. Hej. No, tak toto všetko treba nechat. Nabrať seboistotu v pánovi, posilniť sa v Bohu, chváliť Boha, kričet na pána a aj zhromaždenia nech sú smelé. Aj teraz, keď budeme reštartovať zhromaždenie, tak ja mám za cieľ, že budeme viacej hrať rýchlych pesniček. To je to, čo ľuďom vadí. Hej? Napríklad, že je to ako na diskotéke. Áno, tak to má byť. Ale. Tak to má byť. Keď sem jednej žene napísal, že nech se pozrie, ako mají vyzerať kolotance, tak vôbec nevedela, ako, že kolotance sú v Biblii. A veď se pozrieli na žalmy. Expresívne prejavy, isté prejavy. Mimochodem, židovský národ je velice sebeistý. Keby nebol, veľmi ťažko to všetko, čo prežil, tak by to velice ťažko zvládali.
Takže, bratia, toto je dneska moje rada. Toto je moje rada. A chceme dobiť zasľúbenou zem. Áno, Boh nám ju dáva. Ak si tam vošel, už vďaka Bohu. Ale na to, aby si získal a dobil ďalšie veci, aby si získal ľudí pre Krista, aby si dobil zasľúbenie, požehnanie, pomazanie, na to je treba nebyť servilný, ale asertívny, tak to poviem. A to je možné iba vtedy, keď zanecháme pohanov Egypta. Proste nechme za sebou všetko, čo je za náma. A to, čo je pred náma, zatím sa vystierajme. Urobme takú modlitbu. Haleluja. Pojď, drahý Ježiš, ďakujem ti za to, že si ma zachránil. A ďakujem ti za všetky zasľúbenia, ktoré sú v tebe, áno a ámeň. Ešte veľa vecí mám dosiahnuť. Ešte veľa vecí chcem vybojovať. Chcem vidieť prebudenie. Chcem vidieť divy a zázraky. Preto sa rozhodujem, že budem smelý a to, čo mi dáváš, vybojujem. To, čo mi dáváš, zaberiem, vyženem diabla a prevezem to do vlastníctva. To, čo nie je moje, o to sa nebudem usilovať. Preto zahazujem všetku nesmelosť, pocity hanby, viny, neschopnosti, zahazujem strach, pohrdám strachom, prekonám ho a urobím veľké skutky. Haleluja. V mene Ježiš. Amen. Nech vás Boh požehná.